Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na prácu Anlage Firera vo Volkswagen Slovakia. Vymeníme zváracké špičky, doplníme lepidlo a naplníme linku konštrukčným prvkom budúceho vozidla. Bitte schön, ein Tag der gerade beginnt. Ahoj, ja som Michal. Ahoj, ja som Lucia. Vítajú nás v Volkswagen Slovakia. Čo ma tu dnes čaká, Lucia? No, ja som počula, že vraj si elektrikár, takže ideš ako na zavolanie. Áno, niekedy veľmi dávno som to študoval. Skvelé, práve tých potrebujeme teraz pre rôzne pozície a okrem iného aj na pozíciu Anlage Führer. A to ťa dnes čaká. Budeš vedúci robotov a zariadení. OK, čiže prečo to jednoducho nevoláte, že vedúci zariadenia? Vedúci linky? Správnejšie, to je linkový údržbár, okay. Ale naozaj tým, že sme nemecká firma a používame veľa prevzatých slov práve z tej nemčiny, tak kolegovia niekedy lepšie budú rozumieť, keď povieš Anlage alebo Anlage Führer ako linkový údržbár. Všetci dnes čakali, že budem vyrábať auto, ale ja vlastne budem sa podieľať na tom, aby sa mohli vyrábať auta. Ty sa budeš starať o to, aby nám tie roboty fungovali a tie roboty vyrábali autá za ľudí. Teším sa na to, idem sa obliec a poďme pracovať. Poďme na to. Vidím tu mojich nových dvoch kolegov, alebo možno nadriadeného a kolegu. Ja som Michal, teším ma. Ahoj, zdravím ťa, ja som Juraj. Čau. Ja som Mišo, čau. Čau, ja som Peťo. Peťo, čau. Peťo, čo sa v tréningovom centre trénuje? Ideme tam normálne, že fitko a takto, aby sme vedeli zdvíhať stroje, alebo? To úplne nie, ale naučím sa tam základné veci o práci s náradím, ergonómii, aby si napríklad niečo dať takému úrazu, počas toho, ako budeš už nám tu pomáhať vyrábať a opravovať tie stroje. A také tie základné veci, ktoré proste potrebuješ, ako správny linkový údržbár tu na hale. Vítaj v tréningovom centre Karosárne. To znamená, tréningové centrum Karosárne sa tu nazýva preto, lebo sme súčasťou tejto výrobnej haly, v ktorej sa vyrábajú karosérie na vozidla. Každý nový pracovník tu strávi približne týždeň a ten čas využije na to, aby sa pripravil na reálne účinkovanie potom vo výrobe. Tak sa nezdržujeme rečami a poďme trénovať, poďme vyrábať stroje a opravovať ruky. Nech sa páči. Tak mám tu pre teba pripravenú jednu časť spájacej technológie, ktorá sa nazýva samorezné skrutkovanie. Tuto vidím pred sebou monitor, kde mám nejaké teda inštruktážne video, podľa toho to mám zložiť? S tým, že na konci vyskúšame, či si spravil alebo odviedol dobrú robotu. Dobre. Prakticky to vyskúšam. Idem na to. Nech sa páči. A sa stopuje čas? Daj to do 2 minút a bude dobre. Dobre. 3, 2, 1, štart. Počkaj, ale on má... Rukavice? To ale on je trošku rýchly na mňa. Počkaj, ja som nebol pripravený teraz. Mi učekajú minúty. Môžeme si stopnúť. Nie, to už musíš dobre, nechať. Ideš. Čiže hadičky pospájal? Tak. Dobre. Upevniť krytku s krútkami. Teraz som ho trošku predbehol, výborne. Ja by som hrozne, ja by som súťažil voči tým videám, keby som sa to učil, tieto veci. Dôležitá nie je len rýchlosť, ale aj kvalita. Aha, dobre. Prevedenej práce. Ten šrob mi tam ale nespadol. Počkajte. Už môžem? Ale už teraz viem, že to nebude fungovať. Bude to fungovať určite. No, nefunguje to. Nefunguje. Pretože ten element musí byť vnútri. Ty si to nezasunul tak, jak to má byť. Aha. No tak som spravil jednu chybu, no tak a čo? Ako vidíš, teraz tam tie elementy krásne idú donútra. Môžeme to vyskúšať ešte raz. To je ono. Wow. A vidím tu krásne moje budúce auto. Tu máš karosériu Audi Q7. To je auto, v ktorom by som sa ja napríklad stratil. My sme tu kvôli tomu, aby sme si ukázali niektoré typy spájacích technológií. A keď sa budeme baviť o konkrétne tvojej spájacej technológii, na ktorej si pracoval, tak nechaj ma typnúť si. Podľa tých skrutiek, ktoré tam boli, si myslím, že to je toto. Výborne. Že ten stroj to tam naskrutkuje, alebo to tam narazí? Ten stroj to tam naskrutkuje. Tak to vyzerá hlava toho robota. A toto je práve to zariadenie, ktoré tú skrutku do tej karosérie skrutkuje. Ono to... Presne tak, jak to ukazuješ. Tak to príde a... Tak,
navrta to tam tak, a nás presne kostuje. Tak. Anlagefirer z nemečiny znamená v podstate linkový údržbár. Linkový údržbár je v podstate tá prvá línia na jednotlivých úsekoch linky. Každý Anlagefirer má pridelený istý úsek a zodpovedá za to, aby bežal nepretržite. V prípade nejakých väčších porúch sa volá priamo halová údržba. Zodpovedá aj za to, aby si mal doplnený výrobný materiál. V prípade Anlagefirerov ale sa väčšinou jedná len napríklad o doplnenie skrutík do zásobníkov, napríklad povedzme strešný výstuh alebo výmena lepidla. Tak poslali ma z tréningového centra za mojim novým kolegom Peťom. Peťo, kde si? Tuto za rohom by ma mal čakať. Á, tu je! Peťo, nazdar, konečne ťa tu mám. Čau. Čau Peťo, poslali ma za tebou z tréningového centra. Ja som už vycvičený, naučený. Viem vymieňať hlavičky, viem doplňať šrobiky. Čo máš ty pre mňa pripravené? Poď a uvidíš. Tu začína prax. OK. Takže... Nasimuloval som ti tú situáciu, kedy robot potrebuje vymeniť manuálne špičku. Áno. Pretože je až moc opotrebovaná. Uh-huh. Ale to už bude tvoja úloha. Predtým ako ideme do linky, čo potrebujeme? No, asi si dám čapicu. Áno, dáme si čapku, dáme si požiadavku na vstup. Požiadavku na vstup. Áno. To niekto schvaľuje na opačnej strane závodu? Nie, ale systém zastaví všetkých robotov v linke v bezpečnej pozícii, aby sa nestalo, že ty vbehneš vnuka a náhodou robot nabúra, alebo sa ti niečo stane. Dobre, môj otvorí dvere. Mal by som si nejako najskôr odsunúť ten stroj. To je dobrý nápad. Tak, tak toto je vlastne ako keby diaľkový ovládač od tohto, hej? Čiže ty, keď ideš niečo servisovať, tak pomocou tohto počítača ručného si vieš nasimulovať, že ten stroj si vieš niekde zaparkovať tam, kde potrebuješ, aby to bolo bezpečné aj pre ten stroj, aj pre teba. A teraz, keď sláčiš a budeš držať to Y minus, tak on by sa mal posunúť o tých 10 mm. Sláč ešte raz. Tak. Á, výborne. Pozor, aby sme nenabúrali túto do zariadenia. Tak. Wow. A až tak nie, toto už je elektróda. My vymeníme len tieto špičky. Len túto svetlú časť, áno. Všetko prídeš. Je. Však sme zastavili komplet všetko. No, počkaj, vidíš. Teraz mal si pravdu, vodu si zastavil, ale ostal ti tam ešte trochu tlak. Na to si treba dávať pozor. Prečo tam je voda? Cez tie kliešte ide obrovský prúd. Tá voda to chladí? Tá voda to chladí. Ako výrobný pracovník, že ako Anlagefirer, výrobár alebo hociaká iná pozícia tu vo Volkswagene, máš možnosť zlepšovať výrobné procesy a navrhovať takéto zlepšenia svojim nadriadeným a Volkswagen to dokonca vysoko podporuje. Prichystal som si pre teba jednu špecialitku. No, ale ako správny Anlagefirer alebo linkový údržbár musíme vymeniť aj s lepidlom. Lepidlo tu používame hlavne ako tesenie a tlmenie medzi jednotlivými plechmi. Pretože keby tam to lepidlo nie je, tak za prvé ti môže do toho auto zatekať, alebo ti celé cinka. A to asi nechceš. Môžeme vymeniť tento sud, ale budeš potrebovať len jeden. Jeden sud má cca tých 300 kg. Ideme na linku, poďte so mnou. Ešte ďalej. Už keď sa pôjdeš za sebo, vidíš jeden červený maják a to je tvoje miesto určenia. Prvé, čo budeš potrebovať, sú tieto moje magické kľúče. Čo si myslíš, že teraz spraviť ďalej? Podľa mňa, ja si myslím, že tam je asi aj nejaké bočné tesenie, budem to musieť nejako odtlakovať. Čo by sa stalo, keby som to neodtlakoval? Suslo by ten sud muka. Implodoval by. Peťo, čiže túto tyčku hovorí, že treba odšrobovať. Á, je to v pohode. No, tak kolega predaník tam bol asi zhovielavejší. Dosť veľký závit tam je, vám poviem. Dobre. A rovno ti podám túto tyčku. A táto robí čo? Tu zakrútiš naspäť a všimni si, hore je polospojka na hadicu. Á, my to budeme odtlakovávať. Správne. Všimni si tú malú modrú hadičku, presne tak. A len ju napoj na tú polospojku. Čiže hovoríš, že tento gombík stlačím a sa to čo sa stane? To je len bezpečnostné potvrdenie, že vieš, čo robíš. Aby si náhodou nešiel okolo a neslačil. Nej som o tom úplne presvedčený, že či viem, čo robím, ale stlačil som to. Som tu ja, budeme zatváriť, že vieš, čo robíš. Dobre. No, ďalej. Kľudne ho slač, musíš ho držať celú dobu. Aha, okej. A najprv potvrdíme chybu. Potvrdenie, pajka, áno. Slač. A teraz by ťa to malo pustiť. Na? Dvíhať celé čerpadlo hore.
alebo nie. Skúsim to ja. Najprv bezpečnostné, potom... Nie, sa to má nejaké... Nič, ukáž? A my skúšam. Čo robím inak? Riadne to stlačím. A riadne to stlačím. Chápeš to, Peťo? Nechápem. Skválne teraz ty. Zdravím. Ešte raz. Skús ešte raz najprv stlačiť, silne tlačiť. Ne, ty tam niečo máš nadstavené inak, ty mi to naschvál robíš. Vieš, že som vyškolený. A vidíš to. Konečne. Nepredpokladal som, že tam je takáto veľká guma. Neúplne hore. Správne, predbiehaš ma, ale robíš to veľmi dobre. Predbieham ťa, lebo som chcel byť aspoň niečo o krok popredu. Dobre. Odporúčam ti, najprv si ho daj len na túto plošinu. Poď. Tak. Zastav, daj sa na bok vozy. A teraz sa riadne zapri. A ukáž sa. Ukáž, čo v tebe je. Ukáž, či to chodenie do fitka má Presne nejaký tak. význam. Bol si v tréningovom centre, trénoval si. No tak, dobre. Nezabúdaš na niečo? Na čo? Však to si dám potom dole, či? Okolo toho lepidla? Aha, dobre. Kto máže, ten jede. Presne tak, kto máže, ten jede. A neboj sa toho, daj tam toho riadne. Hej? Áno. Dobre, posledný pokus. Dobre, pozor. Raz, dva, tri. No. Dobre. Tak. Dobre. Dobre. Ideme ovládať stroj. Ideme znova ovládať stroj, áno. Ale predtým... Treba tyčku vymeniť. Správne. Dobrý postrek. Tak. Počkaj, nasadili sme... Dobre. Už som sa bál, že to tam netrafí. Sleduj toto svetielko. A keď prestane blikať, si správne. Môžeš pustiť. Fuh, no není to ľahká práca. Vymienianie takéhoto stroja. Toto naozaj robíš ty? Áno. No tak dobre, tak ideme niečo ďalej robiť. Ľudne môžeme. Keď sa bavíme o povolaní, ktoré si dnes vyskúšal, to je ten linkový útržbár, tak tam naozaj očakávame, alebo predpoklady sú, aby ten uchádzač mal elektrotechnické vzdelanie, aby bol elektrotechnik, autoelektrikár alebo nejaký podobný príbuzný odbor, lebo ako si videl, je to naozaj dôležité. Ale keď už ide o uchádzača do výroby vozidel napríklad na montážnú linku, tak tam je tá práca jednoduchšia a vtedy stačí aj bez tohto technického zamerania ukončené stredoškolské vzdelanie. Karoséria sa skladá na tejto linke tým spôsobom, že do linky nám príde hotová podlaha. Na tejto linke sa nám nasadia tzv. Vnútorné bočaky, alebo ako my hovoríme ineny. Tieto dva šuflíky sú určené na výstuhy zadné, ktoré sa používajú... VVSK49 a to je označenie? Áno. Volkswagen Škodovka a 492 je označenie karosérie kombi. Stlačíš tlačidlo na to, aby si ho v úvozovkách vyradil z výroby. Spodné? Áno. A teraz ťahaj. Máš na to 10 sekúnd. Keď to nestihnem... Drž. Stihol si. A keď to nestihnem... Vyhodíš bezpečnosť na linke. Čiže sa zastaví celá linka? Celá nie, ale jedna časť áno. Už sa ti to stalo? Áno. Keďže prvé diely, ktoré prídu do haly, musia aj prvé odísť. Vieš, že netuším, jak to tam mám vôbec dávať. Čakaj. Aha, vidím. Áno. Na to využívame tzv. Systém Pokajoke, ktorý zaisťuje to, že to tam nedáš naopak alebo nejako inak. Aha. Je to presne určené tak. Môžeš, ale vidíš, že tu ti to dole potom nepasuje. Skúsil som. Áno. Je to dosť ťažké, počúvaj. Teraz stlačí a 10 sekúnd áno. Náspäť. Ak chceš... Dobre, poď. Výborne. Stihol som? Dokázal si to. Dobre. Ak sa chceš u nás zamestnať, tak to je úplne jednoduché. Stačí, ak prídeš na web www.praca.vv.sk
a tam sa zaregistruješ. Aktuálne hľadáme stovky nových zamestnancov, kde sa vyžaduje napríklad už elektrotechnické vzdelanie, ale je tam aj minimálne 20 ďalších pozícií, kde sa môže nájsť každý jeden z uchádzačov. Aby som mal zhodnotiť malého Miša, musím uznať, že dneska mu to išlo náramne dobre. Samozrejme, nájdu sa nejaké malé drobnosti, ktoré by som vedel vytknúť, ale myslím si, že postupným tréningom by vedel zapadnúť priamo medzi nás. Máme za sebou ďalší diel Jeden deň ako dnes, ako Unlage Führer. Videli ste, že práca linkového údržbara je celkom zaujímavá a atraktívna záležitosť a je nabitá obrovským množstvom technológií. Napríklad na jednom takomto vozidle je použitých až 2700 zvarov a 78 metrov lepených spojov. Kto by to bol povedal, že za jedným takýmto vozidlom je toľko technológií a toľko práce. Majte sa krásne, jazdite bezpečne, čauko. Formou hry. Niektoré metódy, ktoré sa v podniku používajú, nech približujú.